Čus ľudia. Čajem, že mi to natáča. Pozrieme sa. Áno, všetko natáča. Ahojte ešte raz. No a ja vás vítam u ďalšieho videjka. No a teraz si zahráme hru ohňostroje. Proste budeme baviť ohňostroje. Môžeme ísť na to. No, rozmýšľajme. Takže máme tu farmu. Dáme si to horor, hej. Ide reklama. Tak. Sorry, že na to sopoň, ale mne to tak je. Takže, keď ste si stiahli túto hru aj vy, nič tu na začiatku nevidíte. A na toto potrebujete kľúč. Skipnúť sa to dá, ale idete to normálne prehľadávať, hľadať všetko, čo nechcete. Ja to tiež hľadám. No ale, keď sa to dobre pozriete, tak dačo by sa tu mohlo skrývať. Asi na tento kľúč. Takže choďte na samý začiatok. Sa nám dá. No a obzerajte sa. Akože, tak ja to neviem nájsť. No mňa to neviete nájsť ani... Oj. Čakaj. No, to musím otvoriť pomocou. Aha, kladivo. Mám kladivko. Aha. Nie. Takže... Nie. Kladivo nám nestačí. Ale táto s tým kladivom. Toto rozbiť. Aha! A v tomto sa našiel taký kľúč. Takže hop. A puste ma tam. Juhu! A sme v hororovom dome. Takže môžeme si zapnúť toto. A tento vám budeme odbaviť. No, okej. Akože tento dom vyzerá ako jednej rozprávky, okej, takže začneme prvou miestnosťou. Mám tu vôbec horor. Kamo, to je dobrý prank. Dobré animácie to sú. Dobre, začneme tým. Vezmeme toto. Ako dobrú zbraň treba. Ja rád berem Exposure. Kde je to? Tu mám jednu obľúbenú zbraň. Nejakú takú. Áno, to je Dumbu. Hop, hop. A teraz si vezmem takú jednu dosť zaujímavú vec. A to je toto. No, a vidíte, normálne to napraví. Akože nič to neurobí, no. To je na tom nevýhoda, ale keď dáme Explosion a dajme si čo? Akože actually toto vám ukážem, čo je vlastne. Zapálim to a akože to je oheň. Proste, akože môžeme toto pohádať proste. Ale teda zapálim. No a už nám tu horí. Ok, ale nás to nezaujíma vlastne. Toto je, akože nie až tak, toto musíte ťukať, nie že držať, vidíte? Toto vyskočí. Vidíte? Vidíte? Ok, ale
začneme už s explóziou, lebo toto ja predĺžujem proste. Oj! Okej, to prežila. Okej, takže toto asi nezapôsobí. A čo tak toto? Prežiť. Nevidím nič, akože halo, okej. Sláva dopadne. Akože what? Do toho rúmka nachádzačilo. Tak môžem tento spôsob. Ale toto sa nedá odpaviť. Okej, je toto na škola, tak proste. Okej, ľudia. What, ja som prepojil. Dve izby, ráme. What? What? Co to je gas? Okej, nájdeme ich možno neskôr. No, takže. Akože what teraz. Ja sa budem do bezpečnej. Ježiš! On nám spadol luster. Okej, ľudia, aby sme túto kariéru ukončili. Tak. Ja si pripravím veci, vy uvidíte. Ale niektorí sa nechajte aj. Môžete povedzme dáškovi, keď už to takže Volka naozaj zničená, Volka žije. A toto, teraz, tí čo to nevideli, tak toto, to je. Áno, dáme si deň na to. Takže môžeme sa rozlúčiť rovno. Teraz? Akože ja teraz. Takže ľudia, túto kariéru musíme ukončiť. Ja si tu, som si pripravil extra rýchlo lánko. Okej, ja na to asi serem. Dobre, proste papa. Oj, ja som zvedavý strašne na ten barák. Či to prešlo. Akože to bolo, neviem, asi čo za to novek. Napíšte to do komentárov. Ja nič nevidím proste, what the hell. Už možno. Kámo, mne sa to extrémne laguje. No, konečne už sa mi laguje. Kámo, nehovor. Že ja som tie lagy. Že v tom baráku nič není skoro. Takže áno, nájsť takýto rozvrtaný barák vonku je dosť strašné. Ale
ja neviem ani koľko nahrávam. OK ľudia, ukončím toto. Ahojte ľudia, vidíme sa na